Modlitba po skonaní. Hneď po skonaní sa treba modliť. Svätý Boží, príďte na pomoc. Anieli Pánovi, ponáhľajte sa v ústrety. Vezmite túto dušu a zavedte ju pred tvár Najvyššieho. Nech ťa príjme Kristus, ktorý ťa povolal, a nech ťa anieli vovedú do lona Abrahámovho. Vezmite túto dušu a zavedte ju pred tvár Najvyššieho. Odpočinutie večné daj mu, Pane, a svetlo večné nech mu svieti a zavedte ju pred tvár Najvyššieho. Modlíme sa. Odporúčame ti, Pane, dušu tvojho služobníka, dušu tvojej služobnice, ktorá už opustila tento svet. Pre svoje láskavé milosrdenstvo odpusť mu viny, ktorých sa dopustil z ľudskej krehkosti. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen.